Práve ste mohli vidieť a niektorí z vás aj pocítiť na vlastnej koži, ako by vyzerala naša Zem, kebyže sme nerobili kroky, ktoré sú nevyhnutné k tomu, aby sme ju zachránili. Ďakujeme pekne. Nasledovať bude študentka Sarah Takáč, ktorá vám povie a odpovie na otázku, prečo štrajkujeme. Prečo vlastne štrajkujete? Prečo radšej nesedíte v školskej lavici? Len sa chcete uliať zo školy? Deti by nemali štrajkovať. Tieto vety počúvame stále a posledná je aj pravdivá. Deti by naozaj nemali štrajkovať. Ako povedala Greta, nemalo by existovať niečo také ako mladí klimatickí aktivisti. Rovnako, ako by nemali byť ignorované vedecké výskumy a volanie ľudstva o pomoc, nemalo by sa vypúšťať tak obrovské množstvo CO2 do ovzdušia a predsa len deje sa to. Je teda správne niečo vôbec vyčítať deťom, ktoré obetujú svoje vzdelanie a venujú svoj voľný čas štrajkom a aktivitám okolo nich? Dám vám teda dnes odpoveď na vašu otázku. Prečo štrajkujeme? Naša planéta horí, a to doslovne. Za posledných 20 rokov sme ju doničili tak, ako sa to za posledné storočie nepodarilo nikomu. Niektoré procesy Zeme sú prirodzené, no my sme im zrýchlili tempo. A naplánovali sme si vlastný pohreb. Bojíme sa. Máme naozaj strach o našu budúcnosť. Bude vôbec nejaká? Dožijeme sa aspoň 40-ky? Ak áno, v akom svete budeme žiť? S obmedzenými zdrojmi potravy? Aký život budú mať naše deti, ktoré privedieme do tohto sveta? Sme ešte len deti a máme strach. Malé deti, žiaci, študenti, všetkých nás zmocňujú tieto pocity. Myslíte si, že to sú otázky, ktorými by sme sa v našich najkrajších rokoch mali zaoberať? Ja si myslím, že nie. Ale dostali sme sa takmer na vrchol, za ktorým už nie je cesty späť. Cesta vedie už len za vrchol a tá cesta nie je vhodná pre ľudstvo. Planéta sa vysporiada so všetkým, prežila už toho veľa. Ak by sme vyhynuli, celý ekosystém by znova ožil. No naša budúcnosť na tejto planéte už nie je taká jasná. Štrajkujeme, pretože sme si uvedomili, že sa tento problém len odkladá. V parlamente ho doteraz takmer nikto neriešil, zatiaľ čo sa presadzovalo a riešilo veľa vecí s omnoho menšou závažnosťou. Štrajkujeme, pretože sme si uvedomili, že sa spoločnosť uspokojuje s individuálnymi ekologickými riešeniami, zatiaľ čo nám veľké spoločnosti, fabriky a továrne pokojne znečistujú ovzdušie. Toto znečistenie, ktoré vytvárajú, sa nedá porovnať s tým, čo každý z nás môže obmedziť v súkromnom živote. Individuálne ekologické riešenia by v dnešnej dobe mali byť už samozrejmosťou, nie niečím inovatívnym a pokrokovým. Už nám to ale nestačí. Nestačí nám zbierať odpadky. Nestačí nám sadiť stromy. Robme všetci tieto činy, ale robme ešte viac. Štrajkujme, tlačme na vládu, na politikov. Dajme im vedieť, prečo to robíme a čo požadujeme. Teraz, keď už viete, prečo štrajkujeme, nenechajte to znova len na nás, na študentoch. Tento problém je celospoločenský a mali by sme sa o ňom všetci vzdelávať, informovať a dať najavo naše obavy. Máme právo na čistý vzduch a priaznivé životné prostredie. Uplatňujeme si svoje práva a nenechajme sa umlčať. Sme si vedomí, že sa celá spoločnosť takýmto tempom, ako si to naša planéta vyžaduje, nezmení. Preto sú politici jediní, ktorí môžu urobiť reálne veľké zmeny. Nebude potrebné zbierať po lesoch žiadne plastové sáčky, keď žiadne nebudeme v obchodoch mať. Žiadajme spoločné vyriešenie týchto problémov. Nenechajte nás tu rečniť a postávať každý piatok samotných. Vo veľkosti je sila. Pridajte sa k nám. Ďakujem veľmi pekne Sarah, študentke Strednej odbornej školy Vymrska. Nasledovať bude reč od viceprezidentky Konfederácie odborových zväzov Moniky Uhlarovej, ktorá vám povie, prečo je klimatická kríza jedným zo základných problémov európskych odborov.